Dnes je 28. apríla a rodina Richterovcov sa chystá na veľkú akciu po stopách hrdinov Slovenského národného povstania. Niekde sa ešte len spí. Ako dávno oboznáme s tým, čo sa dnes chystá. Povedz niečo, dneska. A to nemáš vietor, toto nepotrebuješ aj s tou mŕtvou maškou. Tak robím, bude fúkať. Bolo by lepšie, keby si to dala pri telo, aby si to povedal, že proste netriasla tak veľmi. A zase to ukončí. Tak a už sa chystá začiatok našej veľkolepej akcie po stopách hrdinov SMP. Takže tu by sa to celé malo začať. Cesta hrdinov SMP. A sa to tu trošičku rozsypalo, lebo deti ostali na druhom konci parkaviska, čo samozrejme nie. No a nakoniec sme na začiatok cesty hrdinov SMP vyhnali aj výšok rodiny. Takže myslím si, že všetci sme to oficiálne zahájili. Toto je jedno v malej situácii, kde je 135 mm krátky objektív, ale myslím si, že na dokumentáciu stačí. Now for real, štartujeme cestu hrdinov SMP. Je 9.31, sobota 27. apríla, že? Ak som povedal 27, tak som myslel 28. 28. apríla celý čas. Ešte len začiatok a už sme sa strátili. Teda my nie. My s Robinom sme na správnej ceste, ale mamina sa vybral na prieskum. Tuto je vyššie taká nejaká cestička. A myslel som si, že by sa to možno stretlo. Ale ono sa to nestretlo. Takže sa museli vrátiť trošičku. Šplhať sa im to nechcelo. Kde to je? To je dôkaz. Tu. Zuzka, kričali sme. My sme sa snažili kričať. Doma, musíme vyhýbať autám. Chuďatka hrdinové SMP. Neustále nejaké auta. No, tak sme sa dostali na, čo to je ostrý? Zlom je veľký ako hríb. Čo? Úzky les, prameň. Ostrý les. Úzky les. Rozno! Nastal čas na proviant. Väčšinou sme už vystúpali, už budeme ani najmä kles stranou. Ešte a čo chceš? Tam ostáva druhá, a čo ja viem, posledná tretina. A ja tu šlo ale proviantová zastávka je nutná.
No takéto. No, má je bilónka, ale nebo nie? Môžeme sa kdečiť v veľké. No, zase je taký ten najväčší. No, ty, ale sú väčšie. Na bočnej ceste a čaká nás nejaká dubravská hlavica, čo skoro. Tam by sme mohli nastúpiť na autobus a ísť domov. Zuzky najobľúbenejší kvet. Medvedíce sme. Komár, svinia. Kamera nie je veľmi vidno ten 3D efekt, ktorý človek vníma v realite. Dnes urovník. Prosím? Urovník. Ja ako na červenú ďalej? Áno. Neviem. Chyba. Chyba na žltú. Nie je vôbec, že čo je ďalšie. A vlastne tu nemôže prestať červená, že? Nie. Na našej super trase. Je tam, on nevieme, čo je ďalej. Čo nás čaká ďalej? Hlavne nerušme zver. Ja nepôjdem pozo tej, lebo nie som barbelka, ale barbarka. You know what? I didn't hear. Ja nie som babovka. Není babovka. Nie je. To je jedno. Video. Takže keď budete rozprávať a mávať, zamávajte domov, ako 5 proti 5, 4 proti 4. Hej.
Kamera ide a je na tebe, aby si zhrnula pocity z prvej fázy nášho veľkého projektu. Počkej, končíme? Či ako? Tak, ja myslím, že Slavi, či udolí ešte niečo dramaticky zmení? Nie, ale... Počuj si, dobre. Detka uhundrané trochu, ale zvládajú. Nám to chýba. Because Robin is... Can you see yourself there? Yes!